Nevadí, spoločenská situácia sa zmenila a prečítajte to, prosím vás. Jasné. Nazval som to Výzva slobodných občanov Slovenska. V roku 1989 sme sa mnohí z nádejou zúčastnili na fraške, ktorou ste si pripravili priestor na niečo, o čom sa nám ani nesnívalo. Boli sme naivní. Postupne ste za 23 rokov rozkradli a rozpredali všetko, čo generácie Slovákov pracne budovali spoločne s bratmi Čechmi. Oklamali ste nás tzv. Kuponovou privatizáciou. Obsadili ste si všetky miesta svojimi straníkmi a začali ste nám hrať divadlo. Striedali ste sa vo vládach a stále ste len sľubovali, že bude lepšie, len aby sme si uťahovali opasky, kým vy ste od rozkoše nevedeli, na čo by ste ešte míňali peniaze, ktoré ste nakradli. Vtiahli ste sem zahraničných investorov, vytvorili ste im skvelé podmienky a našich podnikateľov ste postupne zlikvidovali. Prijímali ste si zákony hlavne pre svoje potreby, aby ste pri každej krádeži alebo objavenej zločinnosti mohli povedať, že to všetko bolo v súlade s zákonmi tejto krajiny. Aby ste si boli istí, že sa vám nič nestane, kompletne ste si obsadili súdnictvo, prokuratúru a políciu. Dovolili ste, aby sa na pulty predajní dostali nezdravé potraviny, odpad, ktorý by vo vyspelých krajinách ľudia nekupovali. Z dôchodcov ste urobili žobrákov. Zničili ste naše poľnohospodárstvo a stali sme sa potravinovou závislou krajinou. Zdravotníctvo ste dostali na kolená a na jeho žalostnú úroveň doplácajú všetci občania. Za naše peniaze ste ozdravili banky, aby ste ich potom nevýhodne predali do zahraničia. Školstvo, na ktoré sme v celku boli hrdí, ste dostali do stavu, že zo škôl nám síce vychádzajú kvanta vysokoškolákov, ale nie vysokoškolsky vzdelaných ľudí, ktorí sa nevedia v živote uplatniť. Neviete spravovať krajinu, len zdierať obyvateľov, ktorí v zúfalstve páchajú sociálne samovraždy, nakoľko nevidia východisko zo situácie, do ktorej ste ich vy svojou nenažranosťou dostali. Vrcholom je vaša snaha o zapojenie Slovenska medzi krajiny s tzv. Juvenílnou justíciou, ktorá umožňuje odoberanie detí z rodín, čím priamo ohrozíte existenciu základnej jednotky nášho národa, rodiny. My, občania Slovenska, vyzývame vás, ktorí ste rozkradli a rozpredali náš štát, ktorí ste zodpovední za genocídu tohto národa, ktorí ste zodpovední za to, že slušní ľudia tohto štátu páchajú samovraždy pre situácie, do ktorých ste ich dostali svojou neschopnosťou a nenásytnosťou, ktorí z nás robíte novodobých otrokov. Odíďte. Vieme, že táto výzva na vašich bezcitných tvárach vyvolá len úsmev. Pokojne sa usmievajte. Nakoniec sa budeme usmievať my potom, keď sa vás zbavíme. Berte to ako výzvu k tomu, že môžete odísť bez toho, aby sa vám čokoľvek stalo. Opakujeme, odíďte a nič sa vám nestane. Ak tak neurobíte, sami ponesiete zodpovednosť za to, ako s vami obyvatelia tejto krajiny budú zaobchádzať. Nenádejajte sa, že vás budú súdiť vaši sudcovia podľa vašich zákonov. Budú vás súdiť ľudia, ktorých ste zbedačili a budú vás súdiť podľa vlastného zdravého rozumu. Sami sebe potom dávajte za vinu, ak s vami budú zaobchádzať tak, ako teraz zaobchádzate vy s nami. Hnev občanov, ktorých ste zahnali do slepej uličky, z ktorej nevidia iné východisko, bude možno krutý. Ukradli ste budúcnosť nám, ale najmä našim deťom a našim vnúčatám. Ste bezcitní a skorumpovaní. My vás tu nepotrebujeme a nechceme. Začíname revolúciu proti tyranii. Ak ste si doteraz boli istí, že sa vám nič nemôže stať, tak dnešným dňom sa váš pokojný spánok začne meniť na nočnú moru, ktorá vám bude pripomínať všetky krivdy, ktoré ste na vlastnom národe napáchali a stále páchate. Postupne budete vidieť, že to, čo teraz čítate a nad čím sa možno ešte stále usmievate, sa začína meniť na pre vás hrozivú skutočnosť. Od dnešného dňa všetci tí, ktorí sa zapoja do tejto revolúcie proti tyranii, začnú nosiť na prsiach našu trikolóru. Táto naša trikolóra nás postupne zjednotí. Na začiatku nás bude zopár, ale postupne nás budete vídať stále viac. Nebudú to len dospelí, budú to najmä mladí, deti, starší občania, učitelia, lekári, postupne vojaci aj policajti, slovom všetci tí, ktorí vás už majú plné zuby.
Budeme trpezliví a keď nás bude dostatok, a to vôbec nemusí trvať dlho, prejdeme do otvoreného boja, vyhlásime generálny štrajk a vyjdeme do ulic. Keď toto nastane a vy nebudete za hranicami tohto štátu, bedá vám. Budeme vás súdiť ako najväčších zločincov, akých kedy táto krajina mala. Občania Slovenska vám ukážu, že slovenský národ je tu. Prebudza sa a nedá sa vám zotročiť. Vy ste nás dohnali do tohto stavu. Vy ste sa zapredali vidine bohatstva a moci. Lenže my to máme už dosť. Už vám nebudeme trpieť vaše neprávosti, vašu zapredanosť, vašu nenažranosť. Vyzývame všetkých mladých, ktorým nie je ľahostajné, akú budú mať budúcnosť. Zobuďte sa. Vašu budúcnosť vám ukradli. Pre vás neostane nič, len beznádej, dlhy a doslova otroctvo vo vlastnej krajine. Zamyslite sa nad týmito slovami. Vyzývame novinárov, aby si rozmysleli, na ktorej strane budú stáť. Či za judášsky groš budú naďalej ohlupovať vlastný národ, alebo sa vzoprú svojim chlebodárcom. Ak budete naďalej pokračovať vo vedomom podporovaní lží a polopravdy, za ktoré vás platia, sami sa zaradíte medzi tých, ktorých bude tento národ tvrdo súdiť. V tejto súvislosti táto výzva platí najmä pre pracovníkov verejnoprávneho rozhlasu a televízie Slovenska, ktorá je zo zákona národná, nezávislá, informačná, kultúrna a vzdelávacia inštitúcia, ktorá poskytuje službu verejnosti. Vyzývame všetkých slušných a neskorumpovaných policajtov a vojakov, ktorí si tak ako my uvedomujú, že tento systém je chorý a potrebuje okamžitú zmenu, aby sa pridali na stranu slušných ľudí a nepoužili proti ním represívne prostriedky tak, ako to očakáva vládnúca elita. Aj vy ste občanmi tohto štátu, aj vy ste rodičia, máte deti, vnúčatá, ktorým títo nenažranci ukradli budúcnosť. Aj vy si to uvedomujete. Ak zasiahnete proti vlastným občanom, dopustíte sa hrozného zločinu aj proti vlastným deťom, ktorým budete brať nádej na slušný život vo vlastnej krajine. Vyzývame všetkých tých, ktorí boli a sú zneužívaní týmto režimom, aby sa prihlásili k tejto výzve a verejne sa dištancovali od tohto zhnitého systému. Vyzývame týmto všetkých občanov tohto štátu, ktorí sa stotožňujú s touto výzvou, aby si na znak súhlasu pripli stužku, trikolóru, aby sme postupne cítili našu narastajúcu silu. Na záver ešte raz vyzývame vás, ktorí sa považujete za elitu tohto národa a nie ste ničím iným ako poslednou spodinou. Nepotrebujeme peniaze, o ktoré ste nás okradli, nepotrebujeme pomstu, len choďte preč. Vezmite si všetko to, čo ste nakradli a zmiznite. Každý deň bez vás bude požehnaním pre túto krajinu. Bez vás sa tu budeme mať lepšie. Urobíme hrubú čiaru za minulosťou a začneme od znova, ale tentokrát už bez vás.